Ak ťa baví kalistenika a street workout a chceš spoznať nových ľudí, tak už budúci víkend budeš mať jedinečnú príležitosť. Prídi do Horoviec. Horovce sú malá, mrňavá dedinka blízko pri Púchove alebo pri Ilave, kde vlastne nič nie je. Ale je tam jedna unikátna vec a to je workoutové ihrisko, ktoré je postavené v lese. Cvičili na ňom mnohí skvelí športovci, či už Samuel Figur, bývalý majster Slovenska, Damian Rebro, majster sveta v ťažkej váhovej kategórii. A schádza sa tam každoročne celoslovenská aj česká street workoutová komunita. Ale aby si sa nehambil, že tam prídeš a budeš tam nový a nikoho tam nebudeš poznať, presne o tom to je. Kľudne mi napíš, alebo napíš Damianovi Rebrovi, čo je organizátor tejto akcie. Je to skvelá komunitná akcia, čiže ak ťa to baví, hneď budeš v tom. Máme tam taktiež aj mini súťaže, večer je tam grilovačka, ideme na spoločný výlet, západ slnka, spoločné tréningy a tak ďalej. Neskutočne úžasná akcia. A už to je myslím, že 7. alebo 8. ročník. Budeme tam páliť obrovskú vatru, budeme tam stánovať, trénovať, pôjdeme sa kúpať do jazera. Zober si stán, zavolaj frajera, frajerku alebo prídeš sám, poď stánovať, poď cvičiť. Horovce 2026. A teší sa na teba taktiež celá workoutová komunita slovenská a česká. Vidíme sa tam.